Dnes sa porozprávame o tom, ako vybrať správnu klimatizáciu. Tak je to asi 16 centov za hodinu prevádzky. Je dobré klimatizáciu trošku naddimenzovať alebo preddimenzovať, kde predídeme týmto nežiaducim účinkom. Dobrý deň, vitajte v našom novom showroome Volter v Martine a dnes sa porozprávame o tom, ako vybrať správnu klimatizáciu. Na úvod vám v krátkosti opíšem, čo to vlastne klimatizácia je. Klimatizácia ako taká sa skladá z vonkajšej a vnútornej jednotky, pričom dnešné zariadenia umožňujú mať aj viacero vnútorných jednotiek, volá sa to tzv. Multisplit zariadenie, kde máme jednu vonkajšiu jednotku a ľubovoľný počet vnútorných jednotiek. V krátkosti si povedzme o tom, ako vlastne klimatizácia funguje. Klimatizácia vám neodoberá vzduch zvonka, ale ochladzuje vzduch, ktorý sa nachádza priamo v miestnosti, a to cez výmeník, ktorý je chladený inertným plynom, čiže vnútorná jednotka si nasáva vnútorný vzduch, ochladí ho na výmenníku a ten istý vzduch cez filtre vám znova vháňa späť do miestnosti, čím ochladzuje vlastne vzduch miestnosti. Povedzme si niečo, čo je dôležité pri správnom výbere klimatizácie. Je dobré vybrať taký výkon klimatizácie, aby zodpovedala objemu vzduchu, ktorý chceme klimatizovať. Nie je dobré vyberať si jednotku, ktorá je príliš slabá, pretože nedosiahneme požadovaný komfort. Zariadenie s nižším výkonom ide stále ako keby na 100% svojho výkonu a tým pádom aj znižujeme životnosť daného zariadenia. Ak naopak zase vyberieme zariadenie s vyšším výkonom, jednak sa nám predražuje samotná inštalácia a taktiež energetická účinnosť tohto zariadenia nie je na nami požadovanej úrovni. Je ale dobré, keď nastavíme výkon klimatizácie na vrchnú hranu, respektíve ho trošku mierne preddimenzujeme, vtedy to zariadenie nám vie vychladiť okolitý vzduch na požadovanú teplotu a taktiež nie je toto zariadenie tak namáhané ako zariadenie s nižším výkonom. Orientačne môžeme povedať, že pri miestnosti do 20 m2 nám postačí zariadenie s výkonom 2,5 kW. Pri miestnosti alebo pri miestnostiach okolo 40 m2 obecne môžeme povedať, že je to okolo 3,5 kW. Pri 60 m2 sa bavíme o zariadeniach okolo 5 kW. Dôležité je ale zohľadniť takisto aj stavbu, respektíve miestnosť, v ktorej bude daná klimatizácia pracovať, a to jednak posúdiť vonkajšie zateplenie, orientáciu na svetové strany, či je daný objekt zateplený, pretože toto sú všetko faktory, ktoré nám vstupujú do konečného výberu výkonu klimatizácie. Tieto údaje sú samozrejme orientačné a pokiaľ nie ste si istí so správnym výberom klimatizácie, radi vám s týmto pomôžeme, či už v našom showroome, respektíve môžeme vykonať obhliadku na tvare miesta a posúdime my z nášho odborného hľadiska, aká klimatizácia by bola pre vás vhodná. Poddimenzovanie výkonu klimatizácie, o tom sme sa už rozprávali pred chvíľkou, ale poďme si o tom povedať niečo bližšie. Poddimenzovaná klimatizácia v podstate má 3 nevýhody. Jednak pracuje stále takmer na 100% výkon, tým pádom sa znižuje životnosť daného zariadenia a rovnako pokiaľ klimatizácia nám pracuje takmer stále, tak zvyšuje aj okolitú hlučnosť prostredia, čo môže byť pre niektorých zákazníkov nepríjemné. A tretím bodom je takisto, pokiaľ klimatizácia pracuje stále na 100%, je zvýšená energetická náročnosť. Ak teda váhate medzi dvoma výkonmi, je dobré klimatizáciu trošku naddimenzovať alebo preddimenzovať, kde predídeme vlastne týmto nežiaducim účinkom poddimenzovanej klimatizácie. Na trhu sa dneska predávajú klimatizácie
s energetickými triedami A+, ale aj A3+. Energetický rozdiel medzi týmito dvoma klimatizáciami môže byť aj 30%, čiže je dobre zvážiť, že či si nekúpim radšej klimatizáciu s vyššou energetickou triedou, síce možno o trošku drahšiu, ale v konečnom dôsledku sa nám to vráti na usporených finančných prostriedkov za spotrebu elektrickej energie. Pri výkone klimatizácie okolo 3,5 kW je jej príkon ale v dnešných podmienkach asi len štvrtinový, čo je možno 0,85 kW. Keď to premeníme na ceny elektrickej energie, tak je to asi 16 centov za hodinu prevádzky klimatizácie. Čo sa už pri celoročnom využívaní klimatizácie dosť môže finančne prejaviť. Bežnou súčasťou dnešných moderných klimatizácií je ovládanie cez Wi-Fi, respektíve cez aplikáciu v mobilnom telefóne, ktorá funguje tak, že si viete nastaviť jednotlivé režimy spúšťania klimatizácie, niekedy aj na týždňovej báze, a tým pádom, keď prídete domov, prídete už do miestnosti, ktorá je vychladená, keďže si to viete spustiť cez aplikáciu, dajme tomu 20 minút pred príchodom domov a čaká vás už doma vychladený interiér. Treba zvážiť aj to, či jednotlivá klimatizácia má možnosť aj tzv. Reverzného chodu. Reverzný chod znamená to, že nám klimatizácia slúži nie len na chladenie priestoru, ale aj na možnosť dokurovania. Je to výhodné hlavne v prechodných obdobiach. Keď sa vonku ochladí, môžete si klimatizáciou daný priestor dokúriť a nemusíte spúšťať centrálne kúrenie. Pri výbere klimatizácie je potrebné zvážiť aj samotnú hlučnosť. Jednotky ako také dnešné moderné klimatizácie ponúkajú vnútorné jednotky s veľmi nízkou úrovňou hlučnosti, čo je dôležité zvážiť hlavne pri umiestnení jednotky treba v spálni, kde je potrebné, aby tá klimatizačná jednotka s veľmi nízkou hlučnosťou, aby vás to nerušilo pri spaní. Dnešné moderné prístroje sú pomaly ľudským uchom nepočuteľné. Pri výbere je takisto veľmi dôležité vybrať si správnu realizačnú firmu. Klimatizáciu ako také nie je možné realizovať alebo montovať si sám doma svoj pomocne a je dôležité vybrať si správnu spoločnosť, ktorá má vyškolený odborný personál. Klimatizácia ako taká je špeciálne zariadenie, špecifické, ktoré je plnené takisto aj špeciálnymi plynmi a pri práci s týmito plynmi, respektíve pri práci s klimatizáciou je potrebné mať odborné vzdelanie, ktoré sa preukazuje certifikátmi, respektíve odbornými skúškami na celoslovenskej úrovni. Naša spoločnosť Volterm samozrejme takéto certifikáty, respektíve tieto odborné skúšky má. Prečo to hovorím? Pretože odborná montáž ako taká je dôležitá pre celkovú funkčnosť, respektíve životnosť klimatizácie ako takej. Pri nesprávnej montáži jednak znižujeme účinnosť klimatizácie ako takej a rovnako znižujeme aj jej životnosť. Môže sa nám prejavovať nesprávna montáž jednak zníženej účinnosti, vo zvýšenej miere hlučnosti, respektíve častejším objavovaním sa závad a podobných záležitostí. Takisto je dôležité pripomenúť dôležitosť odbornej montáže, hlavne pri poistných udalostiach, kde niekedy poisťovňa vyžaduje pri poistnom plnení aj takisto certifikát o tom, že daná klimatizácia bola namontovaná odborne vyškolenou firmou s potrebnými certifikátmi. Pri výbere klimatizácie je rovnako potrebné zvážiť aj súvislosti s ostatnými zariadeniami, ktoré máte v domácnosti. Je to napríklad hlavne fotovoltaika, kde je veľmi dobre prepojiť fotovoltaiku s klimatizáciou a pri tomto prepojení dochádza k výraznej energetickej úspore pri používaní klimatizácie. Rovnako už dnešné moderné klimatizácie nám vedia dokonca aj ohriať teplú užitkovú vodu. Sú to samozrejme tie špičkové zariadenia, ale je tu aj takáto možnosť, že v podstate vám jednak zohreje vodu a takisto vám aj vychladí, respektíve vám vyhreje priestor.
Ak máte ešte nejaké ďalšie otázky ohľadne správneho výberu klimatizácie, kľudne nás navštívte v našom showroome na Robotníckej ulici v Martine alebo sledujte naše ďalšie videá.